Drahý priateľ, týmto svedectvom prosím Boha, aby ti dal poznanie do tvojho srdca o svojej veľkej láske a milosti. Možno si povieš, ale veď žiaden Boh a peklo neexistujú a to, čo mnoho ľudí svedčí a prežilo, sú len paranormálne javy a netreba ich brať vážne. Ale ak Biblia hovorí pravdu, tak v nej je mnoho hovorené o nebi, ale aj o pekle. Moje svedectvo je skutočný príbeh stretnutím sa s Ježišom Kristom a zároveň o realite pekla. Volám sa Marián Červeník a chcel by som vám povedať svedectvo o tom, ako som sa stretol s Ježišom Kristom, ako ma Ježiš nadprirodzene uzdravil, oslobodil, kde už lekári z lekárskeho hľadiska nevedeli vysvetlenie, čo sa mi deje a nevedeli vysvetlenie, nevedeli mi ani pomôcť. A preto by som rád svedčil o tom, ako som nadprirodzene bol uzdravený, vyslobodený Božou mocou, vďaka Ježišovi Kristovi. Povedal by som veľmi rád na začiatok tú dôležitú vec, ako som sa stretol s Pánom Ježišom, ako ma Pán Ježiš uzdravil, vyslobodil a potom poviem, čo všetko tomu predchádzalo a aké som mal ešte nadprirodzené zážitky s realitou duchovného sveta. A čo sa udialo? Tento večer, ako som sa stretol s Pánom Ježišom, bol som kázať jednej pani evanjelium. Ako som skončil pri kázaní evanjelia, bola so mnou aj manželka, prišli sme naspäť domov a sedel som v kuchyni a modlil som sa. A vtedy mi Boh hovorí, zober DVD, ktoré si dostal, lebo vlastne na podklade tohto DVD ja som prijal Ježiša Krista, pretože na tomto DVD bolo svedectvo človeka, ktorý bol 20 minút mŕtvý a na konci toho svedectva je modlitba spasenia. A ja som sa vlastne túto modlitbu pomodlil a tým sa udiala v mojom živote jedna úžasná vec, že som sa znovu zrodil, tak jak hovorí Ježiš, že je potrebné sa znovu narodiť. Posluchol som a manželke, keď som povedal, že proste idem zaniesť toto DVDčko tejto pani, manželka hovorí, ale teraz si odtiaľ prišiel a znovu tam chceš ísť. A ja hovorím, Boh mi povedal, že tam mám ísť a mám ísť zaniesť toto svedectvo a zároveň aj ten časopis Logos. Posluchol som a ona hovorí, dobre, tak choď. Volal som tej pani, ale tá pani už nemohla prísť, tak poslala svoju dceru ku vchodu, odovzdal som jej to a keď som sa vracal naspäť, ja som vôbec nečakal, čo sa mi udeje a udiala sa jedna nádherná vec a stretol som sa s Pánom Ježišom takým spôsobom, že spieval som chvály a šoferoval som auto. A zrazu z neba na mňa zasvietilo svetlo. To svetlo na mňa zasvietilo v 3 intervaloch. Neviem, aký čas a aké intervaly to boli, pretože to bol taký zážitok, ktorý neviem ani ako dlho trval, ale zostal som stáť na ceste, zastavil som auto, to svetlo zasvietilo do môjho najhlbšieho hrnu vnútra cez vrch hlavy a pred sebou som videl nádhernú žiarivú postavu Pána Ježiša Krista. Bola to postava vysoká asi 1,80 m, z ktorej vyžarovalo obrovské svetlo, svetlo takej sily a takej moci, ako keby som videl 10-krát silnejšie slnko, ale nebolo to svetlo žlté, alebo takej farby, ktoré som tu na zemi videl, ale bolo to svetlo zvláštne biele, ktoré keď vyžarovalo z Pána Ježiša, naplňalo celé moje vnútro a bolo plné tečúcej lásky a pokoja. A teraz to svetlo ako svietilo aj z neba do môjho najhlbšieho vnútra, do môjho ducha. A v tom momente, ako to svietilo, začal som pociťovať, že so mňa ako keby niečo vychádzalo. A to svetlo potom chvíľku prestalo, po chvíli znovu začalo to svetlo svietiť a ako svietilo, tak zrazu Pán Ježiš mi zastrel duchovný svet, pretože ja do tohto okamihu som videl do duchovného sveta a videl som bytosti, ktoré tu na zemi nie sú. A tretíkrát, keď to svetlo zasvietilo, ja som vôbec do tohto okamihu nevedel, prečo Ježiš zomrel a nerozumel som vlastne tej obeti, ktorú Ježiš urobil a učinil na Golgotskom kríži. A v tom treťom svetle, keď to tretie svetlo zasvietilo, vtedy mi Pán Ježiš povedal, ja som za vás musel zomrieť, aby ste vyžili večný život. Choď a zvestuj to ďalej. Prečítam aj verše z Biblie, kde Biblia a Božie slovo potvrdzuje, že to, čo sa mi udialo, nie je nič nebiblické, a že toto nadprirodzené stretnutie s Pánom Ježišom malo mnoho iných ľudí v Biblii, mnoho iných Božích služobníkov. Apoštol Pavol v Skutkoch apoštolov 9, 3 až 6 hovorí: A v tom, čo som išiel,
Stalo sa, že sa už blížil Damašku a zrazu ho obklúčilo svetlo z neba a padnúc na zem počul hlas, ktorý mu hovoril: Saule, Saule, prečo ma prenasleduješ? A on povedal: Kto si, Pane? A Pán povedal: Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Tvrdo ti bude spečovať sa voči osňu. Zjavenia Jána 1:14 až 19. Apoštol Ján na ostrove Patmos bol vytrhnutý do 3. neba, kde sa stretol s Ježišom, a Božie slovo hovorí: A jeho hlava a jeho vlasy boli biele ako biela vlna, ako sneh, a jeho oči boli ako plameň ohňa. A jeho nohy boli podobné mosadzi, ako rozžeravené v peci, a jeho hlas bol ako hlas mnohých vôd. A vo svojej pravej ruke mal 7 hviezd, a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč, a jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A keď som ho uvidel, padol som k jeho nohám ako mŕtvy a položil na mňa svoju pravú ruku a povedal mi: Neboj sa, ja som prvý a posledný a ten živý, a bol som mŕtvý, ale hľa som živý na veky vekov. Amen. A mám kľúče pekla i smrti, a tedy napíš, čo si videl a čo sa má diať po tomto. Mnoho ľudí na tejto zemi má vážne choroby alebo aj menšie choroby, ale aj veľa ľudí obviňuje Boha z vecí, za ktoré Boh ani absolútne nemôže a nie sú ani spôsobené Bohom. A to, že sú ľudia chorí, prežívajú kliatby, chudobu a trápenie na tejto zemi, je dôsledok hriechu a dôsledok neposlušnosti človeka voči Božiemu slovu. A tým sa stalo to, že diabol dostal vládu nad človekom, dostal moc nad človekom a trápi ľudí na tejto zemi. Ale preto Otec poslal svojho Syna Ježiša Krista, aby nás z tohto všetkoho vykúpil, aby zaplatil za to, za čo sme mali zaplatiť my, a to je za hriech, kde Ježiš pred 2000 rokmi zaplatil svojim životom a svojou drahocennou svetou krvou za naše nepravosti a za naše hriechy a vykúpil nás hriechov zo smrti a zmieril nás s Otcom. A každý jeden človek, ktorý príjme Ježiša Krista, odovzdá mu svoj život, svoje srdce, bude prijatý, bude zachránený, bude spasený, bude uzdravený, pretože toto je Božia prirodzenosť. A Boh, keď si prečítate Bibliu a budete čítať evanjelia, tak v každom jednom evanjeliu sa dočítate, že Ježiš uzdravoval chorých, kriesil mŕtvych, robil ekonomické zázraky, a to isté robí Ježiš ďalej, pretože Ježiš nezomrel, ale on 3. dňa vstal z mŕtvych a teraz sedí po pravici Otca a prihovára sa za každého jedného človeka na tejto zemi, aby každý jeden človek prišiel k poznaniu pravdy a každý jeden človek získal večný život a spasenie, a to z milosti Božej zadarmo, a to vo viere Ježiša Krista. Božie slovo hovorí: Skutky apoštolov 10:37-38. Vy viete o tom, čo sa dialo po celom Judsku, počnúc od Galileje po krste, ktorý hlásal Ján, o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou, ktorý prišiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. Lukáš 4:18. Božie slovo hovorí: Duch Pánov je nado mnou, a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie, slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu. Toto hovorí Ježiš. 1. Peter 2:24, ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo kríža, aby sme odumreli hriechom a žili v spravodlivosti, ktorého synavicami ste uzdravení. Povedal by som, čo sa udialo v mojom živote. Ja som z takej rodiny, ktorá pochádza z katolického pozadia, aj keď otec hovorí, že nie je veriaci, mama hovorí, že verí ako verila babka a prababka, ale ja vo svojom srdci som stále túžil po Bohu a už ako 13-14 ročný chalán som si pozeral filmy o Ježišovi a stále ma ťahalo a túžil som po Bohu a stále ma ťahalo srdcom spoznať Boha.
v 94. roku som nastúpil ako vojak mierových síl OSN do bývalej Juhoslávie, kde sa u mňa udiala jedna zvláštna vec a udialo sa to za jednu noc. Ja